V meste Vráble si obyvatelia, ale aj radní každoročne pripomínajú spomienku na padlých počas druhej svetovej vojny. Výnimkou nebol ani tento rok. Slávnostné kladenie venca sa uskutočnilo 25. marca. Táto spomienka už minimálne od 90. roku to funguje. Vlastne to je ako sviatok mesta Vráble. Je to na pamäť padlým po vojnách, či to prvej svetovej vojne, druhej svetovej vojne, takisto všetkým obetiam vojny, ktoré boli, akože zomreli buď na frontoch, alebo v koncentračných táboroch, alebo v nejakých zájteckých táboroch. Takže vlastne to je už vlastne 20. výročie, ako ktoré robíme oslaviť. Som z Slovák, ktorý žije vo Vrábľoch nejakých 55 rokov a snažím sa každoročne byť tu, na tomto mieste. Zdávam tým hold nielen môjmu krstnému otcovi, ktorý bojoval v Slovenskom národnom povstaní, ale aj všetkým tým, o ktorých v dnešnej dobe bola reč. Žijeme v dobe, ktorá je naozaj v podstate slobodná. Každý má právo vidieť, počuť, vzdelávať sa a každý by si mal dať za povinnosť uctievať si tých, ktorí to, čo teraz prežívame, vybojovali. Vlastne je to pripomenutie si toho nešťastného bombardovania, ktoré bolo ku koncu druhej svetovej vojny, kde zahynulo 70 ľudí. Slávnostné kladenie venca pri tejto pietnej spomienke vyvoláva u mnohých nostalgiu. Vyvoláva to vo mne také pocity, pretože môj otec sa zúčastnil ako vojak Československej armády v bojoch a takisto zúčastnil sa aj v povstaní a po potlačení povstania bol odnesený do koncentračného tábora. Spomienka nie je len na padlých počas vojny, ale aj na ľudí, ktorí prežili časť svojho života v koncentračnom tábore. Napríklad rómska menšina, to sa málo spomína, že tiež trpela, boli týchto koncentračných táborov. Takisto vo Vrábloch bolo minimálne 10% židovské populácie, to znamená, to je tiež treba pripájať, ako to boli obete vojny vlastne. Pre domácich je táto spomienka i napriek tomu, že ubehlo už niekoľko rokov, stále významná a veľmi dôležitá. Ja si myslím, že treba to pripomínať, pretože aby aj ľudia na toto nezabúdali, táto sloboda bola vykúpená ozaj tým, že naši otcovia položili svoje životy, prišli o svoje zdravie a myslím si, že treba to stále pripomínať. Verím, že až sa o rok stretneme, možno je to niekto počuje tieto moje úvahy, snáď nás tu bude viacej, pretože táto krásna udalosť si toho zasluhuje.